A mladé páry sa rozhodli stráviť noc v centre Prešova. Cestou na diskotéku ich však napadla skupina výtržníkov. Bitku zastavili až privolaní policajti, ktorí však museli voči útočníkom použiť donúcovacie prostriedky. Pekný, no najmä pokojný večer dvoch mladých párov sa v okamihu zmenil, keď ich tu v týchto miestach priamo v centre mesta napadla partia neznámych mladíkov. Mladí ľudia práve vyšli z baru a chceli ísť na diskotéku, no tento plán im prekazili útočníci. Odrazu z ničoho nič, napadnutie zo zádu, hrana do hlavy. Som videl iba, ako kamaráta kopol na zemi. Do mňa začali skákať, tam tiež potom ma zvalili na zem a začali kopať. Ja som ležal, bol som bezvedomý. Bezdôvodný útok pokračoval aj voči dvom dievčatám, ktoré boli s mladíkmi. Kamarátku, že kopli a priateľka veľmi ani nevie, lebo pri mne kľačáva, že ma nekopali do hlavy aspoň. Výtržníci neprestali ani po príchode príslušníkov pohotovostnej motorizovanej jednotky, no tí si s nimi nakoniec poradili. Útočníci na výzvu policajtov nereagovali, preto museli byť použité donúcovacie prostriedky. Bitkári tak skončili v policajnej cele, napadnutí zas v nemocnici, kde im ošetrili zranenia. Tie dosvedčujú, že údery a kopance smerovali najmä do hlavy. Mám oko, bolí ma brada napadnutá, mám zranenie na hlave vzadu. Čo mohlo vyprovokovať ten útok? Prázdne mesto bolo, tak neviem, možno si nás vyhliadli, asi obete, neviem. Ulokali po meste, oni boli na druhej strane a potom nabehli ku nám. Prešovskí policajti začali trestné stíhanie pre prečin výtržníctva. Z Prešova pre